Dobrý deň prajem všetkým a srdečne vás vítame na webinári venovanom digitálnemu účtovníctvu budúcnosti, nášmu novému produktu MRP e-doklady. Volám sa Ľudmila Nomilnerová a spolu s kolegami pánom Miroslavom Fodorom, pani Andreou Botošovou vás dnes prevedieme novou cloudovou aplikáciou MRP e-doklady, ktorá firma spracováva, odosiela a archivuje elektronické účtovné doklady. Webinár potrvá približne 45 minút prezentovania a zvyšok bude priestor na otázky. Prosím, píšte otázky priebežne do chatu a na záver si vyhradíme na ne čas. Toto je náš prvý webinár a ja som v tíme MRP nová. Ak sa objaví nejaká chybička, budem rada, keď ju prehliadnete. Rovnako budeme radi aj za vašu spätnú väzbu, pomôže nám tie ďalšie webináre robiť lepšie. Čo si z dnešného webinára odnesiete? Stručné informácie o vyvíjanom sa produkte MRP Digitálny poštár. Ako MRP e-doklady vystavíte, príjmete a odošlete doklad krok za krokom. Ako sa vám digitalizuje faktúra či bloček a prepíše údaje za vás. Ako sa e-doklady prepoja s digitálnym poštárom, vašim účtovným MRP systémom aj s externým účtovníkom. No a na záver sa dozviete, koľko to celé stojí a aké sú naše výhody. Prečo to celé riešime? MRP e-doklady sú nástroj na digitalizáciu vašich dokladov. Ich úlohou je zbaviť vás papiera a ručného prepisovania, čím sa vyhnete chybám. Doklad, faktúru, bloček a PDF od dodávateľa dostanete do systému, umelá inteligencia z neho vytiahne údaje a vy už len skontrolujete a pošlete to rovno do účtovníctva. Bez jediného ručne prepísaného čísla. Aké sú výhody? Rýchlosť, nižšia chybovosť, prehľad v reálnom čase a doklady na jednom mieste. Dnešnou témou sú síce MRP e-doklady, ale určite každého z vás zaujíma aj téma e-faktúra a digitálny poštár. Takže sa dnes budeme venovať aj tomu. MRP je certifikovanou spoločnosťou na finančnej správe ako digitálny poštár. Boli sme dokonca jednými z prvých na Slovensku, ktorí toto oprávnenie získali. Ako si vybrať MRP ako svojho digitálneho poštára? No čo sa týka procesu, aby ste si nás mohli vybrať ako svojho poštára, musíte sa prihlásiť cez portál finančnej správy a tam si zvoliť MRP link na registráciu, nájdete na našej internetovej stránke. Po úspešnej registrácii vám príde potvrdzovací e-mail. Vyberiete hlavného digitálneho poštára, je možné len cez finančnú správu. Hlavný digitálny poštár je ten, cez ktorého príjmate faktúry a zároveň môžete aj odosielať. Následne môžete mať aj ďalších poštárov, cez ktorých však viete iba odosielať. Príjmať dokážete len cez hlavného poštára. Ďalším krokom je podpis zmluvy s nami ako digitálnym poštárom. Zmluvu máme pripravenú, takže vám ju budeme zasielať hneď, ako to bude dostupné vo vašich fakturačných moduloch. Momentálne to už máme z veľkej časti hotové. Aplikácia MRP e-doklady majú spracovaného MRP poštára, aj vizuálny systém a rovnako aj MRP client server sú vo fáze interného a externého testovania. Testujeme naše programy a ich napojenie na sieť PayPal pre e-faktúru. Čoskoro to bude všetko komplet hotové. Dôležité upozornenia k podpisu zmluvy. Na toto chcem obzvlášť upozorniť. Hneď, ako s nami podpíšete zmluvu a odsúhlasíte spoluprácu, zaregistrujeme vás do siete PayPal. Od tohto momentu platí. Prijímanie faktúr je povinné. Ak vám niekto pošle faktúru cez PayPal, musíte ju prijať. Odosielanie faktúr je dobrovoľné. Preto túto zmluvu podpíšte len vtedy, keď naozaj budete chcieť začať prijímať elektronické faktúry, nie skôr.
Zároveň vás pozývame na náš septembrový webinár. Po prázdninách chystáme samostatný webinár na tému digitálny poštár, kde si všetko podrobne vysvetlíme a ukážeme. Preto odporúčam počkať si na tento webinár, kde budú všetky potrebné informácie. Riešenie máme pre každého. Ešte doplním jednu dôležitú vec. MRP digitálny poštár je určený pre všetkých. Takže naozaj máme riešenie pre každého. Aj pre existujúcich zákazníkov, ktorí majú zakúpené MRP programy, potrebujú vystavovať faktúry a nemajú v čom. A zároveň potrebujú riešiť e-faktúru. Odporúčam zakúpiť software fakturáciu alebo aplikáciu MRP e-doklady. Tie zabezpečia vystavovanie faktúr a sú priamo napojené na MRP poštára. Pre nových zákazníkov platí pianový software vo Worde alebo Exceli, alebo máte MRP, ste účtovnícka firma, máte viacero klientov. Najideálnejšie je, aby všetci mali fakturačný modul od MRP plus digitálny poštár MRP alebo MRP e-doklady spolu digitálnym poštárom. Vďaka tomu máte všetky faktúry v účtovníctve MRP na jeden klik aj s XML BIS 3 súborom ako prílohou, v prípade e-dokladov aj bločkov. Ak však máte zákazníkov, ktorí majú iného poštára ako nás a vy im robíte účtovníctvo, máte viacero možností. Upozorňujem však, že treba zvážiť všetky pre a proti, aj náklady. Možnosť číslo 1. Jeden poštár, ak si váš klient, zákazník vyberie iného poštára, ako nás, faktúry sa vám dostanú buď manuálnym exportom, importom XML BIS 3 a z dôvodu uchovávania archivácie, alebo si zákazník sám uchová XML BIS 3 a vám pošle PDF, ktoré nahodíte ručne, prípadne cez MRP e-doklady. V tomto prípade to teda nie je na jeden klik ako pri MRP pri poštárovi, ale ide zložitejší proces s manuálnym importom a exportom. Najvyššie uchovávanie XML BIS 3 je nutné doriešiť, prípadne doplatiť ako službu u poštára. Možnosť 2, dvaja poštári. Tu však upozorňujem, že cena za faktúru môže byť vyššia. Pretože väčšina poštárov určuje cenu podľa objemu. Ak teda máte viac poštárov, môže vás jedna faktúra výjsť drahšie. Pri tejto možnosti si na prijímanie vyberte ako svojho poštára MRP, takže v účtovníctve máte všetky prijaté faktúry na jeden klik. Na odoslanie si zákazník ponechá svojho iného poštára, cez ktorého faktúry odosiela takisto na jeden klik. Odoslané faktúry potom dostanete buď importom XML, alebo cez e-doklady vo forme PDF. Nad týmto riešením s dvoma poštármi má však zmysel uvažovať len pri vysokom počte prijatých faktúr. Inak podľa nás nemá zmysel riešiť dvoch poštárov. Týmto zároveň predávam slovo môjmu kolegovi, pánovi Miroslavovi Fodorovi. Ďakujem pekne za slovo. Takisto by som vás rád privítal na našom webinári a nazdieľam vám vlastne obrazovku, ktorú budeme prezentovať. Takže ešte raz pekne vítam. Predstavím vám teda náš nový produkt MRP e-doklady. Komplet riešenie našej webovej aplikácie z pohľadu účtovníctva, zákazníka a kompletné vlastne všetky kroky systému, ktoré nám umožňujú. Čiže prejdeme si celý kolobeh, ako to vyzerá spracovanie dokladov dneska versus s MRP e-dokladami. Predstavíme si webovú aplikáciu z pohľadu účtovníctva, modelovú situáciu, kde vlastne účtovník založí účet pre firmu klienta, ktorú bude spravovať.
prepojí s účtovníctvom a pozveme vlastne klienta, ktorý bude môcť nahrávať doklady do systému. Potom následne si ukážeme, akým spôsobom sa dostanú doklady do systému. Upload z počítača, pomocou e-mailovej brány, pomocou mobilnej aplikácie a takisto samotná živá ukážka samotnej mobilnej aplikácie. Čiže súčasný stav, papierový kolobeh dokladu. Dodávateľ vystaví faktúru, vytlačí ju, zabalí ju do obálky, pošle poštou. Samozrejme, papier sa niekde hromadí u klienta, v šanónoch alebo v krabici. Klient to, dajme tomu, raz za mesiac donesie účtovníkovi a potom vlastne nastáva ten proces, že ručný prepis samotných údajov z faktúr, s bločkou, čiže tam je to úzke hrdlo, môže sa nastať rôzna chybovosť pri prepisovaní a tak ďalej. Takže toto chceme riešiť našimi e-dokladmi. To znamená, že po zavedení systému e-doklady klient odfotí doklad mobilom hneď pri pokladni, ako náhle nakúpi tovar, prípadne odošle e-mail, scan a tak ďalej. Umelá inteligencia automaticky vyťaží, prepočíta sumy, dátumy, nahodí doklad do systému. Účtovník vlastne hneď vidí doklad v systéme pre danú firmu, môže ho vlastne poupravovať z pohľadu účtovných nastavení a následne prenos do účtovníctva pomocou API rozhrania bez žiadnych akýkoľvek externých importov, exportov, súborov. Takže celé sa to zjednoduší. Môžeme si takto prejsť krátke vlastne zdroje, akým spôsobom sa doklady dostanú do systému. Takže vo samotnej webovej aplikácii je možnosť nahrania dokladov priamo z počítača, či už sú to súbory uložené z mailov ako prílohy PDF, prípadne skeny tých papierových faktúr. Vieme ich nahrať hromadne. Samozrejme, každá firma má možnosť pripojiť si e-mailovú bránu ku svojemu účtu, na ktorý, keď vlastne príde faktúra ako príloha, prípadne bločky, aplikácia to automaticky zaradí do správnej firmy, do správnej agendy. Samotná mobilná aplikácia, čiže priamo máte to vždycky pri sebe, či už pri nákupe alebo pri vystavovaní faktúry. A ďalší štvrtý spôsob je samotná elektronická fakturácia, keďže e-doklady sú už priamo integrované na nášho digitálneho MRP poštára. Tým pádom sme pripravení na digitalizáciu od roku teda 2027. Momentálne sme napojení na testovaciu PEPL sieť, čiže vieme si to ukázať ako praktickú ukážku samotného doslania a prijatie e-faktúry. Čiže vo webovej aplikácii si prejdeme situáciu účtovníka, ktorý vlastne vytvorí firmu pre svojho klienta. Začneme tým, že si zaregistrujeme účet, vytvoríme si firmu klienta, nastavíme si komplet firmy, pečiatku, logo, bankové účty, následne si zintegrujeme tú firmu s našim digitálnym poštárom, ukážeme si prepojenie s účtovníctvom a následne odošleme pozvánku klienta do takto pripravenej firmy na e-dokladoch. Čiže celý tento proces si prejdeme. Tu ešte máme samozrejme zhrnuté, akým spôsobom sa doklady dostanú k účtovníkovi, čiže priamo z webu, e-mailovou bránou alebo mobilom. To som už spomínal. A vlastne doklad vzniká tam, kde vzniká nákup. To je úplne ten ideálny scenár, keď budete mať pre svojich klientov tú mobilnú aplikáciu k dispozícii, že naozaj zákazník v reálnom čase vie nahrať ten bloček, odfotiť, prípadne nahrať z galérie, ak mu prišiel nejakou prílohou v maili, alebo rôzne tieto spôsoby, ktoré umožňuje náš systém. Takže môžeme sa presunúť ku praktickej ukážke. Naša aplikácia je dostupná na internetovej stránke edoklady.mrp.sk, kde vlastne vidíme nejakú úvodnú stránku. Máme tu možnosť stiahnuť si aplikáciu už aj priamo na mobil z Google Play obchodu. Pripravujeme aj iOS, aby bola takisto možnosť stiahnuť natívne pre iOS zariadenia. Ďalej sú tu zhrnuté nejaké kľúčové vlastnosti, nejaký základný cenník, popis. Nás teraz zaujíma teda tá rola, že sme ako účtovník, čiže vytvoríme si prvý účet. Účtovník Janko. Tu samozrejme to je klasický registračný formulár, treba odsúhlasiť, že sme sa oboznámili so všeobecnými obchodnými podmienkami, zásadmi ochrany osobných údajov a takisto vyhlásenie, že sa nejedná o fyzickú osobu. Tu by som ešte podotkol, že systém máme pripojený aj na
náš aktuálny produkt Turbofaktúra. To znamená, že klient, prípadne účtovník, pokiaľ mal firmu registrovanú aj na produkte Turbofaktúra, tak pri registrácii, pokiaľ použije rovnaký e-mail, tak program automaticky na pozadí zdetekuje, že ten e-mail bol použitý aj v programe Turbofaktúra a ponúkne tam možnosť automaticky preniesť firmu, adresár, odberateľov, vydané faktúry priamo z produktu Turbofaktúra. Čiže takýmto spôsobom to vieme prepojiť. Necháme si to tam klasicky ako nového užívateľa, účtovník Janko. Vidíme, že nám systém zaregistroval, poslal nám na e-mailovú adresu overovací e-mail. Pozrieme sa priamo do inboxu. Vidíme, že nám prišla overovací e-mail. Účtovník len potvrdí, že naozaj ten e-mail je jeho a následne sa môže prihlásiť do systému. Takže pokračujeme. Prihlásením sa do systému. Tým, že vlastne sme úplne nový zákazník, respektíve užívateľ MRP doklady, ponúkne nám automaticky vytvoriť nejakú prvú firmu, ktorú vlastne buď chceme viesť klientovi, alebo našu vlastnú firmu, to už je na každom. My si teraz vytvoríme vlastne vzorovú firmu pre nášho klienta, ABC Autoservice. Vyplníme si IČO, DIČ. Samozrejme, tieto údaje sú vymyslené, slúžia na účely tohto webináru, s tým, že aplikácia je napojená aj na registre firiem. To znamená, že keď zadáme nejakú reálnu adresu alebo reálne IČO, tak nám potiahne všetky tieto údaje, ktoré vyplňujeme ručne, ale samozrejme je tam vždycky tá možnosť vyplniť si tie údaje ručne. Dáme vytvoriť a vidíme, že nám vytvoril prvú firmu ABC Autoservice, ktorú budeme spravovať nášmu klientovi. Ďalej môžeme prejsť na nastavenie tej firmy, aby mal vlastne klient pripravené všetky podklady, všetky základné nastavenia, pečiatku, logo. Takže nahráme si pre nášho klienta logo, nahráme si pečiatku, napojíme mu bankový účet. Tým, že to je vlastne vymyslená firma, tak nám nepotiahlo bankové účty. V opačnom prípade by nám automaticky na základe identifikácia firmy potiahlo vlastne aj reálne bankové účty, ktoré sú vedené pod daným IČ DPH užívateľa. Môžeme si ešte nastaviť e-mailovú bránu. Vidíme, že aplikácia nám automaticky vygenerovala pre konkrétnu firmu nejaký vstupný e-mail, na ktorý keď pošleme e-mail s prílohami, tak automaticky systém bude vedieť tiež spracovať. Takto, keď máme nastavené tieto základné nastavenia, môžeme sa ešte pustiť do nastavení integrácií PayPal poštára. Takže dostal som zmluvu, ktorú som si uzatvoril s našim MRP digitálnym poštárom. Dostal som prístupové údaje vlastne do nášho digitálneho poštára a vlastne som prihlásený ako užívateľ ABC Autoservice, tým, že vlastne môžem spravovať následne SAPI klientov, ktorým umožním prístup do môjho e-poštára. Takýmto spôsobom si vlastne viem vygenerovať prístupy. Čiže skopírujem si klient ID, ktorý následne nastavím si v našom e-dokladoch a takisto ešte si nastavím klient secret. Zaktivujem si, že chcem používať, uložíme, následne môžeme otestovať spojenie, či sa vieme pripojiť. Vidíme, že pre našu firmu je vlastne vytvorený SMP zaregistrovaný záznam v našom poštárovi, takže týmto končí integrácia na e-poštára. Takisto tu máme možnosť integrácie ten prechod z turbofaktúry, ako pri samotnej registrácii, tak aj vlastne samotnom nastavení si vieme pre jednotlivé firmy zadaním e-mailu, ktorý máme registrovaný v turbofaktúre plus heslo, si vieme zosynchronizovať, stiahnuť všetky údaje pre konkrétnu firmu.
A ešte ďalej tu máme vlastne možnosť API kľúčov. Je to slúžia na prepojenie účtovníctva s našou e-doklady aplikáciou. Takže keď si otvoríme napríklad vizuálne účtovníctvo, vidíme, že robíme firmu ABC Autoservice, ktorú spravujeme pre nášho klienta v nastaveniach. Máme na to sekciu pohľadávky, záväzky, ostatné faktúry. Máme tu možnosť import údajov z e-doklady. Takže senka potom budeme z nastavení kopírovať API kľúč, ktorý si vygenerujeme. Môžeme si tam dať ľubovoľný názov, napríklad API kľúč vizuál. Vytvoríme si ten API kľúč, si skopírujeme, bezpečne si ho uložíme, prípadne ho rovno uložíme do firmy. Automaticky nám kontroluje vlastne IČO firmy, pre ktorú robíme 432. Môžeme si to skontrolovať, že naozaj sa jedná o tento autoservis. Keď máme takto nastavené API kľúče, môžeme pristúpiť k synchronizácii účtovníctva a e-dokladov, kedy nám vlastne táto synchronizácia spáruje naše účtovníctvo danej firmy s našou firmou na e-dokladoch. S tým, že sa nám tam prenesú číselníky firiem, prenesú sa nám predefinované položky faktúr, prenesú sa nám tam číselné rády, strediska a v podstate základné účtovné nastavenia. Môžeme si to skontrolovať v menu cez číselníky. Vidíme, že kedy bola synchronizácia spravená, čiže práve teraz vidíme, že nám už svietia záznamy z účtovných položiek, predkontácie, vidíme číselné rady, strediska. Môžeme si rozkliknúť, aby sme videli, že reálne dáta, ktoré nám potiahlo z účtovníctva, ktoré budeme vedieť následne používať aj v našej aplikácii e-doklady. Takisto adresár firiem, vidíme, že nám potiahlo tie adresy, ktoré sme mali zadefinované v účtovníctve. Tým pádom, keď máme takto pripravenú firmu pre klienta, že už máme vlastne prepojené účtovníctvo, máme prepojené napojenie na e-doklady, e-poštára, prípadne stiahneme nejaké údaje z tej turbofaktúry, vieme vlastne pristúpiť k ďalšiemu kroku a to je pozvánka samotného klienta, čiže v tomto prípade ABC Autoservice do našej firmy, ktorú mu spravujeme. Čiže pomocou členov vieme pozvať používateľa do firmy ABC Autoservice Centrum.sk. Vybereme mu rolu, ktorú mu chceme priradiť. Dáme, že fakturant a dáme odoslať pozvánku. V tejto chvíli vlastne prišla pozvánka na účet na e-mailovú adresu ABC Autoservice. Môžeme si pozrieť prichádzajúce správy. Chvíľočku počkáme. Prípadne skontrolujeme, či sme sa nepreklepli. ABC Autoservice Centrum. OK, malo by to byť v poriadku. Dobre, skúsime teda ešte raz poslať pozvánku. Prípadne zmeníme e-mailik, aby sme to testovali. ABC. Prípadne pozveme ešte e-mail ABC Autoservice 1. Dobre, takže prišla nám pozvánka. Vidíme v pozvánke pozvánka do firmy ABC Autoservice od používateľa Janko Účtovník. Vás pozýva do firmy v MRP doklady. Dáme prijať, respektíve, že súhlasíme s pozvánkou. Keďže nemáme vytvorený ešte účet ako klient v aplikácii, vytvoríme si účet pre náš autoservis.
Takisto samozrejme dáme odsúhlasiť všetky podmienky registrácie, vytvoríme si účet a môžeme vidieť, že automaticky po prihlásení sa už vidí klient priamo pripravenú firmu, ABC Autoservice, ktorá má nahraté jeho logo. Môže si to otvoriť tým, že je fakturant, tak nemá oprávnenie meniť niektoré nastavenia, ale vidí, že vlastne účtovník mu pripravil komplet firmu s jeho bankovým účtom, s nastaveniami a v podstate môže nahrávať doklady priamo, ktoré vidí potom on v systéme a samozrejme aj samotný účtovník, ktorý mu spravuje jeho účtovníctvo. Takže môžeme rovno prejsť ku praktickej ukážke, akým spôsobom sa dostanú vlastne doklady do systému. Čiže na základe prihláseného užívateľa Autoservice môžeme priamo cez webovú aplikáciu nahrať do jednotlivých agent, ako sú bločky, prijaté faktúry, vystavené faktúry. Každá agenda má svoje vlastne tlačítko, prípadne pomocou drag and drop vieme nahrať súbory z počítača. Takže vyberieme súbory bločky. Systém nám ich automaticky zaradí na spracovanie. Po spracovaní vieme si detail bločku rozkliknúť, kde vidíme jeho základné vyťažené údaje, ID dokladu, rozpis DPH, jednotlivé položky, v prípade, že máme zapnuté vyťažovanie aj položiek do detailu. A samozrejme môžeme nastaviť účtovné nastavenia z daných synchronizovaných s účtovníctvom. Čiže vieme si nastaviť strediska, vieme si nastaviť zákazky a všetky veci, ktoré potrebuje už zákazník, respektíve účtovník. Automaticky nás detekovalo aj typ platby v danom bločku. Máme tu vlastne prehľad príloh, ktoré boli spracované. Vidíme, že bol naozaj platený kartou. Vieme do príloh pridať samozrejme ďalšie prílohy z počítača. Vieme si vybrať vlastne ľubovoľné súbory, prípadne tam nahráme nejaké súvisiace, buď odfotíme samotný tovar, nahráme, alebo nejaké dodacie listy a ďalšie prílohy, ktoré účtovník uzná za vhodné, prípadne ten samotný klient. Takýmto istým spôsobom si vieme nahrať faktúry prijaté, čiže vieme si označiť hromadne nejaké faktúry. Systém nám automaticky spracúva, prípadne na pozadí. Ten proces prebieha, ako náhle systém vyťaží tie údaje, tak sa nám zobrazia v zozname. Takisto ako pri bločkoch platí, že vieme si rozkliknúť detail samotnej faktúry, upozorní na systém na nejaké validačné chyby, keď nájde niečo, prípadne na kritické chyby. To znamená, že by chýbal naozaj nejaký dôležitý údaj, ktorý nebol dobre vyťažený z tej faktúry, napríklad variabilný symbol, prípadne nejaké ďalšie alebo nesúlad rozpisu DPH s položkami, prípadne s celkovou sumou dokladu. Prostredie je úplne identické ako pre bločky, tak aj pre faktúry. Vidíme tu vlastne prílohy. Čiže ideme zozname, sa nám už spracovali všetky doklady. A vidíme, že tu nám rovno upozornilo, že toto nie je asi správna faktúra, keďže sme tam zaradili aj bloček. Rovno nás upozornilo, že nevedelo prečítať správne fakturačné údaje. Vidíme to ako červené, rovno nám to aj svieti tu na zozname, že nejaký bloček alebo nejaká faktúra vyžaduje našu zvýšenú pozornosť. Čiže vždy si vieme rozkliknúť, vieme si to vyfiltrovať, ktoré sú problémové, ktoré treba ísť na kontrolu, čiže v tomto prípade len jeden bloček. A týmto spôsobom takisto vieme nahrať dokonca aj vystavené faktúry. To znamená, že klient pošle buď na papieri odfotenú faktúru, ktorú vypísal, alebo stiahne z nejakého fakturačného systému tretej strany a vie to takisto takto nahrať do nášho MRP. Vyčerpali sme aj limit bločkov, keďže máme len zatiaľ základný účet na účtovníkovi. Takže si rovno cez profil požiadame objednávku na nejaký väčší balíček. Firma, dáme si to rovno na MRP Company. Vidíme, že nám potiahlo všetky fakturačné údaje. Máme si odoslať objednávku. A počkáme si, kým nám kolegovia schvália
Dobre, takže máme účet 100 spracovaných dokladov. Takže vieme znova pokračovať pri nahrávaní faktúr vydaných. Faktúrky sa nám spracovajú na pozadí. Môžeme si všimnúť, že vlastne teraz sme prihlásení ako užívateľ firmy, Autocentrum, teda ABC Autoservice. To znamená, že my tu máme stále ten náš free účet. To znamená, že si vieme vyskúšať nezávisle na tejto našej firme, do ktorej nás pozval náš účtovník. Vidíme tú rolu ako fakturant, kdežto keď sa prepneme do tejto firmy za účtovníka, vidíme tu, že sme prihlásení ako Janko účtovník, je ako majiteľ tej firmy, keďže ju zakladal ako administrátor a tým pádom on má predplatné tých 100 možnosť spracovať balíčkov, ktoré sme práve teraz objednali. To znamená, že všetky tie náklady a spracovanie sa účtujú na účet Janka účtovníka. Zákazník ako taký klient nemusí riešiť žiadnym spôsobom nejaké predplatné alebo ďalšie veci objednávať systém. On je pozvaný proste do firmy a v tej vie pracovať. Čiže keď si pozrieme faktúry vydané, ktoré sme spracovali, vieme si pozrieť takisto, platí to isté ako pri bločkoch, tak aj pri faktúrach prijatých, aj faktúrach vydaných. V detaile máme základné nastavenia faktúry, vidíme prehľad, položky, vidíme prílohu, môžeme si ju zobraziť, vidíme, že táto bola stiahnutá z PDF-ka a táto druhá bola spracovaná z takéhoto textového podkladu faktúry, rukou vypísané tu z pečiatky, systém to vlastne automaticky spracoval, nahodil, vyčítal údaje, dátumy, sumy. Takže toto bol ten prvý spôsob nahrania pomocou priamo webovej aplikácie a prácu s počítačom. Teraz si jednotlivé doklady zmažeme, aby sme si mohli odemonštrovať aj tie ďalšie spôsoby nahrania. Dobre, takže máme všetky údaje presunuté v koši. A tým, že sme si na začiatku pozreli tú e-mailovú bránu, na ktorú vlastne vie systém spracovávať tie doklady, takže si ju skopírujeme a vlastne z ľubovoľného e-mailu vieme poslať mail na túto firmu. Vidíme to aj v názve toho e-mailu odberateľa, že to je ABC Autoservice plus nejaký jedinečný hash, aby sa nedošlo k tomu, že e-mail príde nejakej inej firme, ktorá s tým nemá nič spoločné. Napíšeme si nejaký subjekt, posielam doklady, faktúry a bločky. Prílohe. Do prílohy si môžeme vlastne zvoliť znova bloček. Vieme si tam naklikať faktúry. Dáme odoslať, respektíve otvoriť, aby sa nám prílohy pripojili. Dobre, a môžeme dať odoslať e-mail do e-dokladov. Systém na pozadí automaticky rozpozná, že prišiel na danú firmu e-mail s prílohami a keď to zdetekuje, automaticky začne ich spracovanie a automaticky aj príde potvrdenie, že vaša príloha bola úspešne prijatá do firmy ABC Autoservice deň, počet spracovaných dokladov a vo firme môžeme vidieť, že nám zatiaľ spracováva všetky údaje, ktoré sme dali, čiže spracovali sme maily bloček, poslali sme tam PDF-ka, faktúr prijatých a takisto ešte aj vystavenú faktúru pre náš odberateľ, teda dodávateľ ABC Autoservice, to znamená, že nám správne zaradilo do vydaných faktúr. To znamená, že takto sme si prešli komplet spôsoby nahrávania cez našu webovú aplikáciu, cez e-mailovú bránu a teraz v podstate môžeme prejsť na tretí spôsob, a to samotnú mobilnú aplikáciu. Tu vám takisto nazdieľam, prípadne ešte si takisto premažeme
Premážeme tie dáta, aby sa nám to tu pekne zobrazovalo. A zdemonstrujeme si vlastne ten prípad nahrania, že priamo zákazník bude mať k dispozícii mailovú adresu, svoju mobilnú aplikáciu všade so sebou v podstate a umožní mu plnohodnotne používať e-doklady. E-doklady sú pre Android priamo dostupné aj na Google Store, čiže keď si dáme do vyhľadávania MRP e-doklady, vidíme to v možnostiach aplikácie, čiže táto je aplikácia priamo pre Android. Tým, že ja už mám nainštalovanú, dávam mi možnosť otvoriť. Vy tam budete mať možnosť nainštalovať si, pokiaľ ste to ešte neskúšali. A môžeme otvoriť priamo aplikáciu. Čiže toto je prvé spustenie aplikácie, kde sa takisto môžeme prihlásiť buď svojimi prihlasovacími údajmi, ktoré sme si zaregistrovali v účte, to znamená e-mail, heslo, prípadne pre zjednodušenie sa vieme pripojiť aj pomocou QR kódu. Tak si to zminimalizujeme, aby sme to videli. Čiže na webovej aplikácii priamo v profile máme možnosť prepojiť mobil, to znamená natívne aplikácie, ktoré sú na Android v Google Store a takisto potom pripravovaná iOS aplikácia. Čiže takýmto spôsobom si vygenerujeme QR kód, ktorý následne dáme synchronizovať v tej mobilnej aplikácii. Čiže teraz naživo naskenujem ten QR kód. Čaká na schválenie. Dáme schváliť. A vidíme, že nás automaticky pripojilo do firmy ABC Autoservice. Môžeme rozkliknúť. A tak, ako sme vlastne boli vo webovej aplikácii, máme vlastne k dispozícii zoznam našich firiem, ktoré spravujeme alebo do ktorých sme pozvaní. Takisto máme možnosť meniť nejaké nastavenia tej firmy. Máme základné agendy, bločky, faktúry prijaté, faktúry vydané. Čiže kľudne začneme tou agendou bločkov, kde si vlastne pomocou skenovať bloček vieme spustiť proces nahrávania bločku. Vieme si zapnúť rôzne filtre a tak ďalej, keď sme spokojní. Vidíme, že automaticky nám rozpoznalo predajcu, typ platby. Môžeme tu zaškrtnúť prípadne ďalšie nastavenia, keby sme chceli iný odpočet, prípadne by sa jednalo o PHM, prípadne vieme priložiť prílohu. Kľudne môžeme podskenovať ešte aj také potvrdenie o platbe a dáme odoslať. Vidíme, že v reálnom čase sa nám pribudol doklad aj v samotných e-dokladoch webových, kde si ho môžeme rozkliknúť. Vidíme všetky jeho položky, vidíme prílohy, ktoré sme práve odfotili. Samozrejme, klient môže kľudne ešte ten doklad editovať aj v mobilnej aplikácii, ak zabudol niečo pridať, alebo prišiel tovar, balík odfotiť a tak ďalej, kľudne môžeme odfotiť. A pridať ďalšiu prílohu. Takisto sa nám automaticky zobrazí v dokladoch. Čiže takýmto spôsobom vieme skenovať rôzne bločky. Vieme vlastne skenovať aj bločky, ktoré sú bez QR kódu. To znamená, že z automatov rôznych samoobslužných čerpacích staníc a tak ďalej. Vidíme takisto, že bol rozpoznaný typ platby, ale tu nás upozorňuje, že nebol nájdený QR kód, čo je zámerne, lebo vlastne ten bloček samotný ani QR kód nemá. Môžeme si nastaviť, že to bolo PHM, iný odpočet a odošleme do systému na spracovanie. Takýmto spôsobom vlastne vieme fungovať v každej agende, s tým, že vieme priamo skenovať faktúru prijatú, vydanú, prípadne si vieme doklady pridať z galérie. Čiže takýmto spôsobom vieme nahrať doklady pre danú firmu. V prípade, že chceme spracovávať viac firiem,
ako účtovník. Máme možnosť v nastaveniach si zapnúť aj automatické zaraďovanie pre doklady. To znamená, že keď omylom nahrám alebo stojím v nejakej inej firme a nahrám tam doklady, ktoré patria inému odberateľovi, dodávateľovi, tak program nám to automaticky zdetekuje a na pozadí vlastne nám vytvorí novú firmu. Čiže môžeme si to nasimulovať tým, že naskenujeme nejakú prijatú faktúru. Dáme odoslať do systému. Môžeme pridať nejaký text, poznámku. Doklad sa nám zaradí na spracovanie. Systém po spracovaní ho automaticky potom zaradí do správnej firmy. Medzičasom sa nám už aj vyťažil ten bloček bez QR kódu. Samozrejme, systém nás na to upozorňuje, že je tam nejaký neštandardný formát toho UID bločku, lebo väčšina tých bločkov práve máte QR kódy, keďže sú zo slovenských EKAS, tak je tam automatické prepojenie, že sa kontrolujú tie údaje ešte aj skrz finančnej správy pomocou toho QR kódu. V tomto prípade ten QR kód tam nebol, takže správne nás na to upozorňuje, ale je to všetko v poriadku. Vidíme, že vyčítalo celkovú sumu 50,22. Môžeme si to rozkliknúť. Vidíme, že naozaj celková suma bola 50,22. Všetko nám sedí. Takže na pozadí nám už spravilo aj novú firmu MRP Company, do ktorej nám správne zaradilo daný skenovaný doklad, keďže bol od Jana Murára pre firmu MRP Company. Takisto to môžeme odkontrolovať v prílohe, že to sedí. Takže takýmto spôsobom vieme plnohodnotne používať aj tú mobilnú aplikáciu a samozrejme aj pre faktúry vydané, kde vlastne vieme priamo vystaviť faktúru. Čiže môžeme si ešte ukázať aj tento proces. Nazdieľam vám teda priamo displej telefónu a dáme si vystaviť faktúru. Ponúkne nám možnosť vlastne našich odberateľov, ktorí máme zosynchronizovaných, čiže zvolíme MRP Company. Vidíme, že nám už automaticky kontroluje aj, že bol nájdený v PayPal siete, tým, že sme si nastavili integráciu na nášho digitálneho poštára. Máme tu základné údaje, faktúry, dátumy, kurz, číslo objednávky a tak ďalej. Môžeme si vyplniť. Môžeme prejsť na položky. Ťukám to priamo na mobile. Cena, dajme tomu 50 €. Vieme pridať položky, vieme pomocou rozšírených pridať rôzne zľavy, rôzne ďalšie nastavenia tej položky. Keď chceme, vieme tam nastaviť ďalšie nastavenia účtovné, to znamená, že vieme to rovno priradiť pre stredisko, vieme tam nastaviť typ DPH, typ položky, ale to nás nemusí zaujímať, v podstate keď to nepotrebujeme. Vieme si faktúrku zobraziť na náhľad. Vidíme, že dodávateľ, náš autoservis, fakturuje MRP Company ako odberateľovi. Vidíme tam na faktúrke naše logo, našu pečatku, ktorú nám vlastne nastavil účtovník priamo pri vytváraní našej firmy. Keď sme spokojní s faktúrou, ako vyzerá, môžeme si ju uložiť, prípadne vieme odoslať na mail, alebo ju vieme odoslať priamo na e-faktúru, ako teda e-faktúru elektronicky nášmu odberateľovi. Týmto spôsobom vlastne vieme sa naspäť prepnúť do firmy nášho autoservisu a skontrolujeme si to aj na strane nášho digitálneho poštára, ktorý máme pre náš autoservis zaregistrovaný. A mali by sme to pekne vidieť v odoslaných. Vidíme to teraz, práve prebehla odoslanie tejto faktúry. Odberateľovi vidíme stav, že bola doručená. Takže keby sme sa prepli ešte na firmu MRP Company, aby sme si to vedeli skontrolovať, či naozaj nám prišla taká faktúra. Vieme sa v MRP dokladoch vo firme MRP Company prepnúť na prijaté faktúry a vidíme, že nám prišla faktúra z ABC
autoservis na sumu 61,50 centov, kde si vieme rozkliknúť samozrejme. Je detail takisto, kde máme štandardne popísané odosielateľa cez PayPal sieť, nejakú transakciu pre overenie, ďalšiu notifikáciu tých správ. Vidíme tu všetky náležitosti faktúry. Vidíme tam samotné XML-ko, ktoré prešlo cez PayPal sieť, ktoré je nutné archivovať. Vidíme takisto samotné ukážku toho PDF-ka, ktoré bolo poslané s tou faktúrou. Čiže takýto plnohodnotný proces vystavenia faktúry a prijatia predanej vločky. Máme vlastne podporovania priamo v mobile. Takže to bolo zhrnutie tých mobilných aplikácií. A pri mobilnej aplikácii ešte ostaneme. Tým, že nemáme momentálne ešte pre iOS v podpore natívnu aplikáciu, stále je možnosť využiť MRP doklady aj ako webovú aplikáciu otvorenú na telefóne. Čiže naťukáme e-doklady mrp.sk a je v podstate jedno, či to otvárame pomocou Androidu alebo na iOS zariadeniach. Webová aplikácia je prispôsobená tak, aby sa vlastne zobrazila komfortne na všetkých typoch zariadení od mobilu cez tablet, notebook až v podstate pracovnú stanicu. Čiže môžeme vidieť, že naozaj tá webová aplikácia, troška si to zminimalizujem, je naozaj priateľsky navrhnutá. Máte tam možnosť takisto prepínať si jednotlivé agendy. Viete si prepínať firmy, do ktorých ste pozvaní. Vidíte vlastne prehľady, takisto máte možnosť vystaviť faktúru. Čiže proces je veľmi podobný ako tej samotnej mobilnej aplikácii natívnej, čiže plnohodnotne ju viete využiť na všetky tieto funkcie, ktoré sme si ukazovali práve v tej mobilnej aplikácii. To by bolo za mňa všetko z tejto našej praktickej ukážky, akým spôsobom dostaneme doklady do firmy na e-dokladoch. V krátkosti to zhrniem, čiže prešli sme si celé kolečko. Ako účtovník sme vytvorili firmu, ktorú spravujeme nášmu zákazníkovi, klientovi ABC Autoservice. Nastavili sme mu základné nastavenia firmy. Prepojili sme si firmu, ktorú mu vedieme v účtovníctve, vo vizuále. Napríklad takisto ju vieme prepojiť aj v KS, ale to vám ukážu aj kolegynky pri samotnej ukážke, ako ďalej spracovať doklady už z pohľadu účtovníka. Takže ja prenechávam teraz slovo pani Ľudmile Mirnalerovej a nech sa páči. Ďakujem. Dobre, tak teraz si prejdeme to najpodstatnejšie, samotné doklady, ktoré vystavujeme a faktúry, ktoré vám prídu. Čiže ideme si vystaviť faktúru. V sekcii cez menu si vyberieme faktúry vystavené. Otvoríme si novú faktúru, kde máme možnosť si rovnako vybrať predfaktúru, dobropis, ťarchopis. Vyberáme si faktúru. Odberateľa, keď máme spárovaný s účtovným systémom, so synchronizovaným, tak automaticky máme v adresári adresy, ktoré nám počiahlo z účtovníctva. Po prípade, pokiaľ nemáte adresu, viete si ju samozrejme vpísať, začnete písať a automaticky sa vám bude prehliadať v registri firiem, čiže sa vám natiahnu všetky údaje. Ďalej si ideme vyplniť údaje faktúry. Vyplníte si tie, ktoré potrebujete, to znamená pre niekoho číslo objednávky alebo referencia odberateľa, samozrejme dátumy, spôsob platby, to, čo je pre vás najdôležitejšie. Dole nižšie, rovnako ako pri odberateľoch z číselníkov, si vieme potiahnuť predefinované položky. To znamená, že automaticky sa nám to potiahne do položky faktúr. Vpíšeme si sumu a systém nám automaticky dopočíta DPH.
Dole v účtovných nastaveniach máme k dispozícii predkontáciu zaúčtovania. To, keď si nastavíte, automaticky vám to ťahá pri exporte, importom do účtovníctva. Vyberiete si vaše potrebné účtovné nastavenia, vypíšete si ich, tu máte možnosti, kde nájdete aj prenos daňovej povinnosti, ale to si potom ukážeme pri prijatej faktúre. Faktúrku si viete cez náhľad skontrolovať, pozrieť, či je v poriadku, pokiaľ áno, vie uložiť, stiahnuť do PDF alebo odoslať e-mailom. Takže si ju ukladáme. Automaticky ju vidíme v zozname našich vystavených faktúr. Máte ju k nahliadnutiu v rýchlej voľbe. Rovnako tu máte možnosť stĺpcov. Tie funkcie, ktoré najčastejšie používate, si nastavíte v záložke stĺpce, kde si jednotlivé parametre aktivujete. Áno, to, čo najviac používate, to, čo potrebujete, to, čo najviac sledujete. Tu si viete hneď bez otvorenia faktúry zadať predkontáciu, typoložky, takisto rovno ju uhradiť, buď cez označiť ako uhradené, rovno vám ju napíše ako uhradenú, alebo pridať úhradu, kde si chcete evidovať jednotlivý dátum a variabilný symbol a tak ďalej. To znamená, že takto máme faktúrku vystavenú, kde máme navolené predkontáciu, typ DPH, rovnako máme k dispozícii filtre. Tu si viete zadať veľmi rýchlo tento mesiac, minulý mesiac, áno. To znamená, že ako náhle si ho zvolíme, faktúrky sa nám zmiznú. Niektoré, ktoré tam nepatria, ktoré tam patria. Ideme si to ešte vyskúšať na minulý kvartál. Áno, netreba sa zľaknúť, faktúrky nezmizli, áno, len máme zapnutý filter, čiže teraz si ho ideme vypnúť. To znamená, remeselník, ktorý dokončil zákazku, priamo na mieste si vytvorí faktúru z prednastavenej šablóny a pokým si zbalí náradie, zákazník už ju na e-maile má, keď ju pošle e-mailom. To znamená, že pošlem vám to večer, niekedy sa stane aj celý týždeň, má to hneď na e-maily. Ideme si teraz pozrieť nahrávanie prijatých faktúr, ktoré máme už uložené na súbore, ktoré nám buď prišli e-mailom a my sme si ich uložili do súboru. Čiže vyberieme si faktúry, otvoríme si ich, pekne sa nám načítajú. Niektoré nám sú duplicitne, lebo sme už si ich tu dávali, čiže nás to pekne upozorní. Čakáme, pokým sa nám nahrajú. Za ten čas si vieme nahrať aj bločky, aby sme využili čas, aby to bolo rýchlejšie. Takisto už máme niektoré nahraté. A pozrieme, ako nám to spravilo v faktúry. Keď si otvoríme faktúrku, áno, upozornilo nám, že je nesprávny, lebo máme samozrejme vymyslené údaje, čiže toto si všetko treba prekontrolovať. Čiže otvoríme si prijatú faktúru, základných údajov si skontrolujeme to, čo potrebujeme, typ DPH, typ položky. My máme elektroinštalačné práce, to znamená, že potrebujeme si vybrať prenos daňovej povinnosti. Skontrolujeme si čiastky a dole nižšie pri rozpise DPH viete si každú jednu položku samostatne určiť sadzbu, sumu, prípadne keď máme iný odpočet, ale to si ukážeme na PHM pri bločkoch. Rovnako či je z DPH, bez DPH. Skontrolujeme si všetky veci. Keby sme mali viac položiek, tak tuto máme viac možností. To znamená, pre každú jednu položku samostatne si vieme určiť aj predkontácie.
To znamená jedna položka, keby ich tu bolo viacej, ideme ďalej. To znamená, určíme si predkontáciu a keď to máme všetko spravené, vieme sa vrátiť na zoznam faktúr. Pokiaľ si vieme takto každú jednu faktúrku otvoriť, skontrolovať, zvalidovať, pokiaľ je všetko v poriadku. A potom sú následne faktúrky pripravené na export, ale to si ukážeme neskôr. Čiže zaradiť doklad, pýta sa nám, či napriek chybám, samozrejme áno, lebo my vieme, že je to vymyslené. Vrátime sa a je to v poriadku. Čo sa týka bločkov, tak to je nočná mora všetkých podnikateľov, vyblednuté bločky, pokrčené, stratené. V MRP bločky jednoducho odfotíte a takto nahráte, ako sme si to ukázali. V našom prípade si ešte pozrieme, tu máme bloček, aby sme mali, aby sme si ukázali PHM, neviem, či sme si ho už naťahovali, no asi možno, asi som to prehliadla, no tu máme, aby sme si ukázali bloček, kde potrebujeme zmeniť odpočet DPH na 50%. Automaticky je DPH skrátené a pokiaľ potrebujete niečo iné, samozrejme tu je tá voľba, kde si to zadávate. V dolnej časti samozrejme zadávame predkontáciu, typ DPH a všetko sa nám pekne ukladá. Čiže ideme naspäť. Pokiaľ by sme nechceli vstupovať do jednotlivých položiek, vieme si to v rýchlej voľbe rovnako tuto nahrať, kde takisto znova sa vieme vrátiť do toho bločku, znova si ho vieme pozrieť a jedným klikom zaradiť, skontrolovať a už je zaradený, už ho máme tuto. To znamená, že skončili všetky stratené bločky, vyblednuté a všetko máme na jednom mieste, v poriadku, kedykoľvek k dispozícii. Ešte si pozrieme bloček, kde máme odpočet. A tu nám krásne ukazuje tie bločky, kde sú znížené tie DPH. A teraz si ideme pozrieť repre, aby sme si ukázali, kde sa zadáva, kde sú nedaňové reprezentačné náklady. Čiže tuto nám to automaticky uloží, zoberie a dole si dáme predkontáciu, typ DPH a doklad si uložíme. To znamená, takto sme si bločky nahrali, zadali predkontácie, DPH a jednotlivé účtovné nastavenia, ktoré potrebujeme. To znamená, všetko toto vidíme a ideme teraz prejsť na export, aby sme si ukázali, ako sa do jednotlivých účtovných systémov naťahujú doklady. Čiže vieme to spraviť buď samostatne, že si v tejto rýchlej voľbe vieme exportovať jednotlivé doklady, alebo potom samozrejme cez hromadnú akciu, kde vieme zmeniť nie len export, ale všetky tieto nastavenia, ktoré tu máme k dispozícii. My potrebujeme doklady vyexportovať, takže si dáme ich na export. Ešte si zoberieme aj bločky na export, aby sme to videli. Cez hromadnú akciu exportujeme. No a takto exportované doklady si ideme importovať do vizuálneho systému. Pôjdeme do záložky prijaté faktúry cez funkcie import e-dokladov si naimportujeme čakajúce doklady. To znamená, automaticky sa nám naťahujú dáta z e-dokladov, kde vidíme celkový počet importu. Čiže krásne nám natiahlo faktúry, ktoré sme si vyexportovali. Ideme si teraz pozrieť, či nám podhodilo automaticky aj predkontáciu. Čiže otvoríme si faktúru, musíme si ju skontrolovať ešte pre istotu očami a v dolnej časti v rozšírených informáciách máme predkontáciu zaúčtovania.
To znamená, že to, čo sme si nadefinovali v e-dokladoch, sa nám zobrazí tu. Pokiaľ je všetko v poriadku, automaticky, tak ako ste zvyknutí, si vieme faktúrku zaúčtovať. Ešte, aby som sa vrátila naspäť, lebo som zabudla vám povedať, že v prílohách máte automaticky počiahnuté aj PDF a URL, vlastne súbor tej faktúrky, kde sa to automaticky ťahá a uchováva aj v účtovníctve. Takto jednotlivé faktúry si viete skontrolovať. Ešte raz si to pozrieme. Podhodená predkontácia, prílohy sú v poriadku, všetko nám zobralo správne, rýchlo, jednoducho, bez chýb, jedným klikom. Cez funkcie zaúčtovania zaúčtujeme. Ideme si pozrieť, či nám počiahne aj pokladničné doklady. To znamená, ideme na agendu pokladničná kniha, funkcie a znova import z MRP e-doklady. Naimportujeme si čakajúce doklady, ktoré sme si vyexportovali. Čiže naimportovali sa nám tie, ktoré patria do pokladne a rovnaký postup je aj tu. Otvoríme si doklad, očami skontrolujeme, či je v poriadku a znova v rozšírených informáciách nám pekne potiahlo predkontáciu, ktorú sme si natiahli, ako aj prílohu samotného bločku. To znamená, že tu máte to kedykoľvek k dispozícii a bloček, ktorý sa odfotil, natiahol do e-dokladov, poslal do účtovníctva, môže rovno do koša, lebo už ho nepotrebujete. No, teraz si to pozrieme, ako sa to exportuje z e-dokladov do klient servera. To znamená, som sa prehodila do firmy a rovnaký postup je aj tu. To znamená, že označíme si faktúrky jednotlivo alebo hromadne, ktoré potrebujeme. Cez hromadnú akciu exportujeme doklady. Rovnako aj bločky si označíme, ktoré chceme poslať do účtovníctva. Cez hromadnú akciu exportujeme. A takto pripravené doklady si vieme do účtovníctva dostať aj Csenka. Čiže ideme na agendu prijaté faktúry. Tu je to kus inakšie, lebo ideme cez export-import. A keď klikneme na import e-dokladov, k dispozícii nám ponúkne všetky možné doklady, ktoré sme exportovali. To znamená, že exportovali sme faktúrky, exportovali sme pokladničné doklady, ale tam sa ešte dostaneme, aby sme si pozreli takisto tú faktúru. Rovnako otvoríme, skontrolujeme, keď je všetko v poriadku, buď cez hromadné zaúčtovanie, ako ste zvyknutí, alebo samostatné zaúčtovanie samotného dokladu. Robíte zaúčtovanie dokladu, čiže zaúčtujeme si doklad. Podhodilo nám vlastne predkontáciu, ktorú sme si natiahli do e-dokladov a doklad je v poriadku, zaúčtovaný, bez chýb, bez akýchkoľvek problémov. A ešte sa pozrieme na tie pokladničné doklady. To znamená, ideme do pokladne, funkcie, export, import dokladov a máme tu vypísané, ktoré sa podarilo, nepodarilo, či existuje alebo neexistuje. V podstate nám potiahol tento jeden, lebo ostatné sme si už exportovali. Čiže rovnako si ho otvoríme, skontrolujeme očami, či je OK, či je tu takisto príloha a rovnako ako sme zvyknutí, zaúčtujeme doklad. Predkontáciou, ktorú sme si nastavili v MRP e-doklady. Export e-dokladov je rýchly, v reálnom čase a s najnižšou chybosťou. To znamená, že či z e-dokladov viete poslať do vizuálu alebo do KSK, je to jednoduchý, rýchly proces, bez chýb, bez akýchkoľvek zádrhelov. Takže v tomto momente prenechávam slovo kolegovi. Takže ďakujem za slovo. Ja vám ešte z krátkosti predstavím, respektíve vysvetlím, ako funguje náš cenník.
našich MRP dokladov a v podstate balíčky. Takže nazdieľam obrazovku, aby som vám to reálne ukázal. Takže ako môžeme vidieť priamo na stránkach e-doklady MRP.sk v sekcii ceník máme vlastne na výber z dvoch možností. Buď pri založení účtu v podstate zadarmo, alebo si vyberieme nejaký konkrétny platený balíček. K tomu zadarmo účtu. Po vytvorení vlastne máme na 30 dní na skúšku možnosť využívať plné funkcionality našich e-dokladov. To znamená, to AI vyťažovanie, ktoré sme si ukázali, vie to spracovať bločky bez QR kódov, vie to spracovať rôzne faktúry, rukou napísané a tak ďalej, ktoré vlastne vám vyťaží to AI. Tam máte na skúšku 8 dokladov na 30 dní a po vypršaní tohto limitu, tých 30 dní, máte naďalej možnosť aplikáciu využívať, a to napríklad na vystavovanie faktúr. To znamená, že 8 faktúr mesačne viete bez problémov zadarmo vystavovať. Máte k ním digitálny archív, máte napojenie na MRP e-poštára, čiže vlastne pokiaľ máte menší obrat tých faktúr za daný mesiac, tak ľuďom vám vlastne stačí aj tento bezplatný balíček, keď sa obcháte na vystavovanie faktúr mesačne. Samozrejme automaticky v tom, pokiaľ si ju zaplatíte u nás, nášho digitálneho poštára, máte v tom príjem e-faktúr samozrejme v cene. To znamená, že do tohto balíčku sa vám nepočítajú vaše prijaté faktúry, ktoré prídu cez e-poštára. Počítajú sa vám do limitu vlastne len vaše vystavené a odoslané faktúry cez systém. Potom následne, už keď si vyberiete nejaký platený balíček, máme tu vlastne prehľadne spravené, môžete začať naozaj úplne maličkým počtom, kde si to vyskúšate, potom sa následne cena odvíja za samotný spracovaný doklad navyše. Čím väčší balíček, tak tam je samozrejme tá cena samotná za spracovanie dokladu nižšia. To znamená, že v tejto cene plateného balíčku získate naozaj už spracovanie buď 25, 50, 100 alebo prípadne viac dokladov, ktoré potrebujete spracovávať. To znamená AI vyťažovanie bločkov, faktúr prijatých, faktúr vydaných, faktúr prijatých, ktoré vám prídu od zahraničných dodávateľov mailom, PDF-kom alebo v papierovej forme, tie naďalej budú vlastne posielať ešte aj po zavedení e-faktúry, takže na to netreba zabúdať. Samozrejme balíčku takisto máte automaticky, keď sa prepojíte s našim MRP poštárom. Mimo balíčka vám bude počítať vaše prijaté faktúry cez e-poštára, vám neovplyvnia vlastne počet vašich spracovaných a vyťažených dokladov. A takisto, ako náhle máte akýkoľvek platený balíček, získavate neobmedzené vystavovanie faktúr. To znamená, že za daný mesiac môžete vystaviť ľubovoľný počet vlastne vystavených faktúr v našom systéme, ktoré môžete pohodlne odoslať potom buď mailikom, alebo ako máte prepojené na e-poštára, tak cez e-poštára ako e-faktúru. Takže za mňa takto skrátke ešte vysvetlenie tých našich balíčkov a predplatného. Samozrejme ešte môžem spomenúť, že pre našu aplikáciu máme k dispozícii aj na našom YouTube kanáli nejaké vzdelávacie videá, návody a tak ďalej, takže odporúčam si to pozrieť. A dávam naspäť slovo kolegynke. Dobre, dostali sme sa na záver a teraz je presne ten čas, na ktorý asi veľa ľudí čaká, na vaše otázky a odpovede. Dobre, takže môžeme pozrieť si na otázky, ktoré ste nám poposielali v rámci nášho webináru. Takže pani Slavomíra písala, funguje tento program e-doklady a e-poštár aj pre MRP jednoduché účtovníctvo, alebo je potrebné prejsť na verziu KS programu. Tam samozrejme, ako sme si aj ukázali, napojenie e-dokladov je možné použiť, takisto aj e-poštára, aj v samotných účtovníckých programoch, ako je vizuálny účtovný systém, tak aj KS klient-server program. Takže je možné použiť obidvoch, nie je potrebné prechádzať z vizuálu do KS a podobne.
Ďalšia otázka, tá je od pána Martina. Dobrý deň, ten balíček objemu faktúr za mesiac znamená len objem vystavených faktúr za mesiac, či aj prijatých faktúr? Ďakujem. To som samozrejme už vlastne z časti zodpovedal na záver v tom vysvetlení toho ceníku. Tam sa počíta samozrejme spracovanie tých dokladov, ktoré vyťažíte pomocou AI, nahráte bločky faktúry, prijaté faktúry, ktoré prejdú cez e-poštára, sa do toho objemu balíčku nezapočítavajú. Ďalšia otázočka. Od pána Slavomíra. Čiže znova mobilná aplikácia môže byť nainštalovaná na viacerých telefónoch, alebo je potrebné mať iba jeden telefón. Nie som účtovník, ale v kamennom obchode využívame MRP aj fakturáciu a sklad. Tam vlastne není potrebné, není problém mať nainštalované na viacerých telefónoch tú aplikáciu. Samozrejme na každom telefóne môžete byť prihlásení buď tým jedným prihlasovacím účtom, prípadne si môžete zriadiť tých prihlasovacích účtov v podstate viac. A tú hlavnú firmu, ktorú vám bude vlastne správať účtovník, tak vlastne viete zo všetkých tých zariadení súčasne tam nahrávať bločky alebo prihadzovať faktúrky a tak ďalej. Takže není to nejakým spôsobom obmedzené na počet nainštalovaní. Ďalšia otázka. Pani Jana sa pýta, dobrý deň, budeme mať k dispozícii pri nastavovaní firiem v e-dokladoch na vašich linkoch v prípade nejakých komplikácií. Tam zrejme asi pani sa pýta na nejakú podporu hotline. Samozrejme, náš hotline automaticky kolegynky vyriešia aj naše e-doklady, ale samozrejme ešte je tam možnosť, môžem nás zdieľať obrazovku. V samotnej aplikácii e-doklady, keby ste mali akýkoľvek problém, vieme sa prihlásiť do firmy. V aplikácii nám beží možnosť nahlásiť problém pomocou tiketovacieho systému, kde nahlásite vlastne buď nejaký problém, chybu, otázku alebo nejaký návrh na novú funkcionalitu, spracovanie, ja neviem, špeciálnych znakov, viete napísať nejaký popis tej vašej otázky alebo návrhu na funkciu, spracovanie Excel alebo Word dokumentov. Viete pridať napríklad prílohu, buď toho nejakého problémového súberu, alebo viete zachytiť vlastne samotnú obrazovku pomocou screenshotu, v ktorej časti máte problém, viete to zvýrazniť, prípadne pomocou šípky napíšete, že tu vám ukazuje nesprávne číslo, screenshot viete vlastne uložiť, automaticky sa vám pripojí do toho tiketu a môžete odoslať. Čiže aj takýmto spôsobom je riešený helpdesk v rámci e-dokladov a samozrejme platí náš štandardný hotline. Takže to dáme vybavenú a ideme na ďalšiu otázku od pani Aleny. Firma mi 4-krát do mesiaca posiela bločky a aj faktúry vystavujem ja za firmu. Môžem naďalej nahrávať poslané bločky do účtovníctva programu ja. Chápem tomu správne, že došlé faktúry prídu elektronicky. Chápete tomu správne? Pokiaľ faktúry došlé pôjdu už ako e-faktúra, tak prídu elektronicky pomocou e-poštára. Čiže v tomto bode to spĺňa tú funkciu, že to môžete naďalej nahrávať nejakým spôsobom vy. A tie došlé prídu s pomocou e-poštára priamo, pokiaľ si to už napojíte poštára na vizuálny systém alebo na KS, tak sa vám vlastne dostanú priamo do účtovníctva takýmto spôsobom. Môžeme ísť na ďalšiu otázku od pani Veroniky. Dobrý deň. Je možné medzi jednotlivými časťami dokladov, bločky, prijaté faktúry a tak ďalej presúvať nahrané doklady? V prípade, ak klient napríklad nahrá fotku do bločkov. Veľmi dobrá otázka.
Môžeme si znova nazdieľať obrazovku. Ukážeme si to vlastne na konkrétnom prípade. A vidíme, síce tu už nemáme v koši nejaké prijaté faktúry. Faktúry prijaté. Tu sú na kompani. Dobre, takže pôjdeme to na bločkoch. Je tam tá možnosť pomocou hromadných zmien. Tu je presunutie do agendy. To znamená, že pokiaľ klient nahrá omylom v bločkoch faktúry, prípadne nejaké iné doklady, vieme ich pomocou presunúť do agendy, presúvať medzi agendy prijaté faktúry, vydané faktúry, ostatné. To znamená, že vieme takýmto spôsobom z každej agendy, či sme vo faktúrach, bločkoch, označiť si dané problémové doklady, ktoré nám tam nahral klient a preposlať vlastne medzi agendami. Takže zodpovedáme aj túto otázku. Ďalšia otázka od pani Michaely. Dobrý deň, ak občas dostaneme faktúru, ktorá je ako e-mail, napríklad faktúra z Apple Store, vie systém e-doklady túto faktúru prečítať, alebo musí byť v prílohe daného e-mailu? Nie celkom úplne rozumiem tej otázke. Tam sme si vlastne praktické časti ukázali možnosti nahrania tej faktúry do systému. To znamená, pokiaľ vy si v Apple Store nastavíte nejaký ďalší e-mail, na ktorý vám má chodiť fakturácia, väčšinou sa to dá nastaviť, že vám chodí napríklad na ten e-mail, ktorý máte registrovaný a dá sa tam napríklad zaregistrovať aj ďalší e-mail, na ktorý sa posiela ako keby kópia a zadáte tam vlastne e-mail vašej firmy, ktorú spravujete pomocou e-mailovej brány. To znamená, že pokiaľ si tento e-mail nastavíte v tom Apple Store, že vám majú na ňo chodiť faktúry pre túto firmu, tak automaticky vlastne ten e-mail obsahuje aj prílohu tej faktúry a v systéme, ako náhle vám vystavia Apple Store faktúru, kópia sa pošle na váš e-mail a takisto aj na ten mail, ktorý ste si nastavili v tom Apple Store. A faktúru vám vlastne automaticky systém tým pádom zaznamená do e-dokladov. Môžeme prejsť na ďalšiu otázku. Pani Eva sa pýtala, keď pri spracovaní dokladov v e-doklady zadám účtovnú predkontáciu, v MRP sa táto zaúčtuje podľa toho, alebo treba osobitne účtovať v MRP. Tak ako sme mohli vidieť, pani Ľudka nám ukázala aj samotné nastavenie týchto predkontácií a takisto sa prenáša priamo do účtovníctva. To znamená, že viete ďalej v účtovníctve po naimportovaní tých dokladov ďalej ich spracovať buď jednotlivo alebo pomocou hromadných funkcií na zaúčtovanie automaticky vám vlastne už ponúkne tú predkontáciu, ktorú ste si už raz nastavili na tých e-dokladoch. Ďalšia otázka od pani Janky. Faktúry vystavené živnostníkom, neplacom DPH v papierovej podobe. Stačí len nahrať do aplikácie, asi zrejme mobilné aplikácie, prípadne programu MRP doklady. Ako sme mali možnosť vidieť, je tam aj takáto možnosť, že program dokáže vyčítať dokonca aj tie papierové faktúry, dokonca aj rukou vypísané teoreticky, takže je tam aj takáto možnosť. Úplne ideálne je presvedčiť toho klienta, aby to rovno vystavil tú faktúru priamo v tej mobilnej aplikácii a nemáte potom starosť ani len nejakým spôsobom tlačiť tie papiere, hej, vie to prakticky odoslať priamo z mobilu na mail tomu odberateľovi, čiže vieme sa takto vyhnúť tým papierom úplne. Ale keď máme aj takých zákazníkov, ktorí sa toho papieru nechcú zdať alebo nemôžu z nejakých dôvodov, tak je tam aj taká možnosť, že si s tým systém poradí. Ďalšia otázka od pani Vanety. Dobrý deň, ak importujem faktúry klienta cez poštára a ich odosielam ako účtovníčka, ak áno, do koľko dní ich musím od vystavenia faktúry odoslať? Finančná správa spomína niečo s 10 dňami, ale neviem, či sa týka odoslania alebo vystavenia od dátumu dodania. Ďakujem. Na toto by vám odpovedala kolegynka pani Botošová.
Dobrý deň. Takže zatiaľ, čo prezentuje finančná správa, tak prezentuje to slovíčkom bezodkladne. Hej, to znamená, ako náhle faktúru vystavíte, mala by byť bezodkladne zaslaná klientovi. Čo znamená slovíčko bezodkladne, je vysvetľované finančnou správou do polnoci. Hej. Či sa niečo zmení, nezmení, sú ešte na stole nejaké návrhy novely zákona o DPH, takže uvidíme. Dobre, môžeme prejsť na ďalšiu otázku. Pani Janka sa pýta, dobrý deň, účtujem náklady nákup PHM podľa evidenčného čísla vozidla kvôli odpočtu DPH. Ako zistím identifikáciu bločku na príslušné auto? Teraz mi to píšu na doklad a využívam skenovanie dokladov v MRP. Takže v e-doklady je takáto možnosť priamo pri skenovaní toho samotného bločku, kde sa nastavuje vlastne PHM, tak je možnosť nastaviť aj napojenie na číselník vozidiel. Môžeme to vidieť aj tu v editácii. Je to možné napárovať na konkrétne vozidlo v e-jazde. Prípadne máme to ako číselník samostatný motorových vozidiel, kde si vieme vlastne zaevidovať jednotlivé vozidlá a tým pádom k bločku priamo, pokiaľ máme vyplnené vozidlo, vieme priamo k bločku priradiť konkrétne vozidlo z tohoto zoznamu. Čiže týmto spôsobom vám potiahne evidenciu, ku ktorému vozidlu sa to týka a vlastne máte takto to pekne poznačené, že ktorý bloček s tým odpočtom, na ktoré vozidlo a tak ďalej máte zaúčtovať. Ďalšia otázočka. Pán Miroslav sa pýta, dobrý deň, nejaké obmedzenie pri importe dokladov zo zahraničia? V podstate není tam nejaké obmedzenie. Program vlastne vie spracovať minimálne z Európskeho hospodárskeho sektoru všetky faktúry. Automaticky sa nastavujú vlastne mená pre daný štát, od ktorého je odberateľ. Takisto sa prípadne v číselníkoch dajú zadefinovať pri adresách, pokiaľ by bola nutnosť použiť nejakú zahraničnú menu. Vieme si zadefinovať nejakú predvolenú menu pre daného odberateľa, čiže vieme si povedať, keď budeme fakturovať alebo keď budeme prijať faktúry od daného odberateľa, vieme systému povedať natvrdo, že akú menu má použiť. Predvolené je vlastne euro a systém to automaticky detekuje v prípade tých zahraničných faktúr, ale vieme si to ešte takto špecificky zadefinovať. Takisto aj pani Janka sa pýtala, ako je to s nahrávaním, vyťažovaním prijatých faktúr z EÚ, respektíve tretích krajín. V podstate je tam tá možnosť, automaticky vám nastaví vlastne aj cudziu menu v prípade vystavenia v inej mene, že to dáme takisto ako odpovedanú. Pani Iveta sa pýta ďalej, dobrý deň, máme MRPKS a robíme účtovníctvo pre viac firiem. Bude musieť všetky tieto firmy nahrať na novo do e-dokladov, alebo to bude prepojené s MRPKS bez toho, aby sme tam museli všetko nahrávať? To je celkom dobrá otázka. Takýmto systémom sme zatiaľ neuvažovali, že v podstate adresár firiem, ale nie tie, ktoré vlastne máte ako odberateľov a dodávateľov, ale samotných firiem, ktoré spracovávate, aby vám vlastne ich vytvorilo ako zoznam firiem na e-dokladoch. To vás potom ešte poprosím, ak by ste mi napísali aj mailíku, respektíve ja si to poznačím, lebo toto je celkom fajn funkcionalita aj za mňa. Vedeli by sme to tam dopracovať, že vlastne v účtovníctve, buď vo Vizu alebo v KS-ku, by ste si nejakým spôsobom najskôr zaklikli v zozname firiem, ktoré firmy chcete dostať, do tých e-dokladov, lebo niektorí, viem, že aj historicky spracovajú stovky, až tisícky firiem. To znamená, že nebol by dobrý nápad importovať ich tam všetky, ale takúto možnosť, že by sme si označili vo voľbe definícií firiem iba nejaké firmy, ktoré chcete dostať na e-doklady. Hej, čiže keď pôjdeme napríklad, mám tu otvorený vizuál, ale podobný princíp je aj v KS systéme, kde si vyberáme vlastne zoznam firiem, ktoré spracovávame, tak tu by sme dali nejakú možnosť, že by sme si vedeli vybrať, zafajknúť, ktoré firmy chceme dostať na e-doklady. To by bola fajn funkcionalita. Takže určite to do budúcich verzií ako programov účtovných, tak aj e-dokladov zapracujeme.
Ďalšia otázka je od pána Radovana. Dobrý deň, slúži e-doklady aj na vyťažovanie iných dokladov alebo rôznych typov zmluv? Je možné, aby bločky platby kartou z e-doklady prešli do MRP účtovného systému do okruhu ostatné záväzky? Bude to fungovať aj v Apple počítačoch? Takže toto je taká rozsiahlejšia otázka. Je možné spracovať aj rôzne iné doklady. Momentálne tam zákazníci vidia len tieto základné agendy, ako sú bločky, prijaté faktúry, vystavené faktúry a súbory. V rámci súborov práve viete evidovať rôzne zmluvy a ďalšie veci, v podstate, ktoré slúžia ako nejaký Google disk, kde si viete nazdieľať do danej firmy nejaké podklady, ktoré potrebujete mať pod danou firmou, či sú to už zmluvy alebo rôzne ďalšie dokumenty. Ale je tu ešte aj ďalšia rozpracovaná sekcia iné, ktorá by vlastne slúžila napríklad na výbery z bankomatov, ktoré by slúžili ako vklad na pokladňu a ďalšie veci. Takže toto máme tiež rozpracované. A čo sa týka toho zaúčtovania, aby bločky platené kartou prešli do ostatných záväzkov, to automaticky už teraz takisto funguje. Bločky, zozname bločkov vlastne sa radia na základe toho, aký typ úhrady bol. To znamená, že keď budú platené kartou, tak idú automaticky do ostatných záväzkov a keď sú platené hotovosťou, tak tie idú do pokladne. Čiže týmto formou úhrady je to vlastne definované na e-dokladoch, kam sa to má v účtovníctve zaradiť, či do pokladní alebo do ostatných záväzkov. Môžeme prejsť na ďalšiu otázku. Pani Zuzana sa pýta, dobrý deň, keď nechcem vystavovať faktúry v e-dokladoch, môžem aj vo svojom účtovnom programe MRP a odtiaľ ich preberieme do systému e-doklady. To momentálne možné není, ale chápem, kde tým smerujete. Jedine by tu bola taká možnosť, že by vlastne ten klient, keby mal nejakú tú mobilnú aplikáciu tých e-dokladov, mal v podstate vždycky so sebou nejakým spôsobom prehľad toho svojho účtovníctva, čiže jedine na toto by to slúžilo. Môžeme zvážiť ako také ďalšie funkcie, že vlastne obojsmerný prenos tých dát, že nielen z e-doklady do účtovníctva, ale aj z účtovníctva nejaké doklady a nejaké zmysluplné údaje, ako teraz sa už prenášajú číselníky, adresáre a tak podobne. Takže môžeme to zvážiť. Momentálne taká možnosť nie je. Ďalšia otázka od pani Michaely. Dajú sa v predkontácie v MRP vizuálnom systému nejak naimportovať, alebo ich musím všetky ručne vytvárať na to, aby sa dostali do aplikácie e-doklady? Zároveň ma zaujíma aj, či z týchto predkontácií dá zobraziť aj nejaké analytické účty, nakoľko momentálne, keď vyberieme predkontáciu, tak vidíme len syntetické účty. Takže priamo v účtovníctve cez nastavenia máme možnosť zadefinovať si predkontácie. Tu na možnosť nejakého hromadného importu v podstate neexistuje momentálne vo vizuále, že by ste z nejakého iného zdroja dali do tejto tabuľky. V podstate táto tabuľka predkontácií slúži ako ten nejaký základ pre tú firmu. S tým, že tu si viete zadefinovať ľubovoľný počet a nemusíte ich všetky vlastne importovať do e-dokladov. Na to slúži vlastne tento príznak typ export. Hej. Pokiaľ tam export není, to znamená, že v tomto prípade nám zosynchronizuje len tú predkontáciu číslo 2. A takto si vlastne vieme vyfiltrovať, ktoré predkontácie sa nám majú do aplikácie e-doklady dostať. Ja len dodám, že vlastne pani sa pýta aj na analytický účet, čiže vidíte, že v podstate je tam aj analytika, takže ak si ju zvolíte v týchto predkontáciách, nastavíte typ export, tak vlastne samozrejme vyexportuje to aj s analytikami. Dáme odpovedať. A ďalšia otázka. Pán Jozef sa pýta, dobrý deň, rád by som sa opýtal, ako prebieha samotné účtovanie dokladov nahratých v systéme MRP doklady. A tiež či je možné nahrať súčasne aj cez e-doklady a tiež účtovať v účtovnom programe podvojené účtovníctvo. Tak ako sme mali možnosť vidieť aj v reálnej ukážke, kolegynka vlastne vám ukazovala, akým spôsobom sa to ďalej účtuje.
označíte si vlastne dané faktúry, ktoré chcete dostať z e-dokladov do účtovníctva a samozrejme viete fungovať aj v samotnom účtovníctve nezávisle, prípadne si viete zvoliť aj nejaké rozdielne číselné rady, že v účtovníctve budete viesť prípadne v rámci pobočiek rôzne číselné rady, aby ste vlastne sa nejakým spôsobom neovplyvňovali a kľudne je to možné už aj teraz takto používať. Ďalšia otázka je od pána Jozefa. Hovoríte, že si doklad skontrolujete očami, ale musíme si ten doklad otvoriť v PDF, veď bez toho, aby sme ho fyzicky videli, tak neviem, či je správne doklad. Kolegynka to prezentovala. Ako spomínate, áno. Buď máte ten doklad pri sebe, keď ho fotíte, skenujete, nahráte do systému, tak v podstate vtedy to viete skontrolovať. Prípadne potom následne máte možnosť v programoch si dať náhľad. Musím si to rovno ukázať. Vždycky si vieme dať náhľad toho dokladu. Keď potrebujeme, vieme si to otvoriť ako v samostatnom okne, aby sme si to vedeli vlastne nejakým spôsobom odkontrolovať, ale samozrejme tá funkcia je možná aj v prípade, keď dáme upraviť ten doklad, tak sa nám automaticky v ľavej časti zobrazí náhľad toho dokladu a vieme si to vizuálne očami skontrolovať, tak ako kolegynka povedala, že či tam to sedí a celkové sumy a tak ďalej. Samozrejme vždycky, pokiaľ by tam bol nejaký rozkol matematicky, že by nesedela suma rozpisu s celkovou čiastkou, prípadne s položkami a tak ďalej, program nás na to automaticky upozorní, dá to ako chybu a je to nutné upraviť potom aj v samotných sadzbách rozpisu DPH. Viete tam pridať ďalšiu sadzbu v prípade potreby, prípadne nejaké zaokrúhlenia, ďalšie veci, ktoré by boli nezrozumiteľné na tom bločku nahodené, tak takýmto spôsobom si viete vlastne tú sadzbu napísať a upraviť tak, ako potrebujete z pohľadu účtovníctva, aby to bolo úplne korektné a v poriadku. Takže dáme to ako odpovedané. Pani Iveta sa pýta ďalšiu otázku. Dobrý deň, otázka. Keď si nastavím predkontáciu, musím si manuálne zaúčtovať doklady? Môžem ja, hej. V podstate v účtovníctve, keď si to prenesiete, tak sú prenesené len tie samotné doklady, je prenesená tá predkontácia. Hej? Takže buď účtujete každý jeden doklad zvlášť, hej, funkcie zaúčtovanie, alebo môžete potom postupovať cez hromadné zaúčtovanie, buď cez vizuál, alebo cez KS-ko nezaúčtované doklady. Hej? A tam vlastne máte možnosť, tam to vlastne podľa tej príslušnej predkontácie zaúčtuje, ktorú máte nastavenú v tom doklade. Ďalšia otázka je od pani Janky. Pýta sa, ako je to s nahrávaním pokladničného dokladu, úhrada faktúry v hotovosti a ich prepojením na pokladňu a prijaté faktúry. Tak, momentálne, čo sa týka e-dokladov ako takých, tam takáto možnosť nie je prepojenia toho dokladu úhrady faktúry na pokladňu. Intenzívne pracujeme aj na agende banka, kde sa bude pomocou Tatra Banka API napájať priamo e-doklady aj na samotnú banku a párovať úhrady a párovať jednotlivé platby ku faktúram, ku došlým faktúram a tak ďalej. Takže toto bude spadať do tejto agendy čiastočne priraďovanie úhrad s bločkou ku jednotlivým faktúram a do agendy, pokladne a tak ďalej. Takže v momentálnom stave to zapracované nie je ani v samotnom vizuálnom alebo KS systéme a takisto ani v e-dokladoch. Ďalšia otázka je od pána Jozefa. Dobrý deň, radi by sme sa informovali, ako dlho sa v aplikácii e-doklady archivujú doklady, aké sú podmienky, čo sa týka množstva dokladov a tiež, či nahrané bločky môžeme vyhodiť do koša. Ďakujeme. Čiastočne vám kolegynka takisto povedala, že tie bločky môžete vyhodiť do koša, lebo je tam niekoľkovrstvový spôsob archivácie. Jedno z toho je vlastne po importe do účtovníctva sa vám fyzicky stiahnu tie doklady aj do vášho účtovníctva tej firmy. Samozrejme ďalej ostávajú archivované v dátach na e-dokladoch, na samotnom serveri aplikácie e-doklady. A takisto sa ešte posielajú aj na špeciálne úložisko cloudové, ktoré v podstate slúžia ako digitálny archív dlhodobý. Takže pokiaľ
platíte účet, predplatné, máte k dispozícii tieto bločky aj po tom, ako náhle zrušíte predplatné. Minimálne máme nastavené po dobu nejakých pol roka, ale pracujeme na tom, aby to bolo potom v súlade aj so zákonom o DPH a archivácia, aby to spĺňalo všetky náležitosti. Takže máte to naozaj niekoľko vrstvovo archivované. Takže ten bloček, ktorý odfotíte, naozaj už tým pádom máte aj graficky zaznamenaný v účtovníctve samotnom, nielen v podstate hodnoty. A keby sa náhodou niečo stalo s účtovníctvom alebo s počítačom, tak furt ho viete dostupný nájsť na samotnej aplikácii doklady a stiahnuť si ho znova z príloh. Ďalšia otázka od pána Jozefa. Chápem to správne, ak príjmem napríklad 20-30 faktúr mesačne, ale vystavím iba 5 faktúr mesačne, tak mi bude stačiť free verzia? Odpoveď je áno. Z pohľadu príjmaných faktúr cez e-poštára. To znamená, že pokiaľ prídu cez nášho digitálneho e-poštára, tak prijaté faktúry sa vám nepočítajú ako spracované doklady. Spracované doklady sa vám budú počítať len tie vaše vystavených tých 5 faktúr. To znamená, že furt sa zmestíte do mesačného balíčka s e-dokladov zadarmo. Zaplatíte samozrejme len za prijatie tých faktúr na samotnom poštárovi podľa cenníka samotného poštára. Takže naozaj vám stačí z pohľadu MRP e-dokladov aj tá free verzia v tomto nastavení, že máte menej tých faktúr. Prípadne, že žiadne faktúry už nebudete príjmať od zahraničných dodávateľov, ktorí vlastne nemajú povinnosť posielať vám to cez ten PayPal a vždy vám to ešte príde buď v maili alebo iným spôsobom. Pani Katarína sa pýta, dobrý deň, ako bude fungovať odosielanie vydaných faktúr? To sme si vlastne aj ukázali, odosielanie vydaných faktúr je možné buď mailom, alebo ako náhle máte prepojené na digitálneho poštára, viete to odoslať priamo cez digitálneho poštára ako e-doklad. Pán Jozef sa ďalej pýta, bločky, ktoré sú uhradené kartou a ako účtujeme, respektíve prenášajú do účtovníctva. To sme si vlastne tiež povedali. Tam je rozdelené rozdiel kartou alebo hotovosťou. Hotovosťou ide do pokladní a kartou idú do ostatných záväzkov. Pani Katarína sa ďalej pýta, že rada by som sa pýtala, ako bude fungovať odosielanie vydaných faktúr v prípade, že budem robiť hromadné faktúry z pohybov zo skladu. Ak sa pýtate odosielanie priamo zo skladu, to znamená, že zrejme budete odosielať tie faktúry priamo z účtovníctva, to znamená buď z Vizu alebo z KSK a budú odosielané takisto hromadne pomocou e-poštára. Takže tam nie je s tým problém, keď budete mať prepojené účtovníctvo s e-poštárom. Týmto spôsobom môžete odoslať faktúru jednotlivo alebo aj hromadne. Ďalšia otázka je pani Antonii. Počíta sa objem dokladov podľa jednotlivých klientov zvlášť? Odpoveď na otázku je v podstate, pokiaľ vy ste ako účtovníčka, pozrite si svojich klientov do firmy. V podstate každý klient, keď bude nahrávať tie doklady sa počítajú do toho vášho balíčku. To znamená, že vy ako účtovníčka si spravíte balíček, dajme tomu 1000 dokladov. Vaši zákazníci vám budú poslať z každej firmy, ktoré im budete evidovať, doklady zvlášť. A vlastne vám ako tej účtovníčke sa to bude všetko sumovať na základe prehľadov, ktoré firmy vlastne spravujete. Môžeme si aj pozrieť vlastne v profile cez prehľady. Tu vlastne vidíme prehľad samotného spracovania, aké máme množstvo úložiska k dispozícii. Tu vidíme pre jednotlivé firmy, ktoré spracovávame, nejaké náklady. To znamená, že koľko dokladov spracovala tá daná firma, odoslaných prijatých faktúr a tak ďalej. A tu vidíme nejaké predbežné náklady. Čiže za každú firmu, ktorú budete spravovať, tu vlastne zozname spotreby, budete pekne vidieť, ktorá firma koľko dokladov spracovala a tak ďalej. Čiže budete to mať tu na dispozícii a bude vám to odpočítavať z vášho predplatného balíčku. Ďalšia otázka od pani Antonii, či bude možné odosielať faktúry vydané aj hromadne. Je tam taká možnosť aj teraz v samotných e-dokladoch. Stačí si vlastne len označiť viac faktúr
a v podstate je tam možnosť potom odoslať faktúry buď na e-mail, alebo potom samotným do PayPal sieti. Čiže táto už bola odoslaná do PayPal sieti, tam nemáme možnosť ju znova odoslať, aj keď si všimneme, je už zamknutá, keďže bola v PayPal sieti, nie je možné ju nejakým spôsobom meniť, upravovať. Takže má na to len oprávnenie, potom naozaj účtovník na špeciálnu výzvu a tak ďalej. Čiže áno, je tam možno aj hromadného dosielania. Ďalšia otázka od pani Janky. Ako účtovná kancelária, ktorá spracovala viacero firiem, ako bude klient pozývať iného Ak bude používať. Ak bude používať iného e-poštára, bude vedieť importovať XML súbory z poštára priamo do MRPKS. Momentálne neviem vám odpovedať na túto otázočku, že či bude aj takáto možnosť importu, exportu z toho iného poštáru. Jedine takýmto spôsobom súborovo, to budete musieť manuálne robiť, tak v takom prípade áno, ale toto skôr je otázka na nášho hotline, na naše KS systém oddelenie. To sa nedá takto. Ďalšia otázka od pani Zuzany. Dobrý deň, chcel by som sa informovať, či bločky bude automaticky triediť do pokladne do ostatných záväzkov podľa typu platby. To sme si už ukázali, vysvetlili. Pani Ľudmila sa pýta, v účtovnej firme sa fakturácia robí na klienta firmy alebo na účtovnú firmu. To záleží, ako si nastavíte ten model. Pokiaľ vy ste ako účtovná kancelária a poviete si, že vy budete spravovať tie účty vašim klientom, to znamená, že vy budete znášať tie náklady, tak vlastne to predplatné máte vy na svoj účet, tak ako sme si ukázali, vaši zákazníci vlastne len využívajú ten váš účet na to, aby tam nahrávali doklady a nemieňali svoj nejakým spôsobom budget. Alebo ak si nastavíte ten model opačne, že vy vašich klientov zaúkolujete tým, aby si kúpili oni od nás e-doklady, to znamená, že náklady na e-doklady budú znášať oni, bude to faktúra pre nich a vlastne vás opačne pozvú ako účtovníčku do svojej firmy. Tým pádom vlastne vy, keď tam budete nahrávať, spracovať im doklady, tak sa bude počítať práve do toho ich limitu, ich balíčku a nie do vášho. Čiže je tam ten obojsmerný možný scenár. Pani Angela sa pýta, dobrý deň, ak posielam iba fyzickým osobám faktúry, aký balík potrebujem? No, tak balík potrebujete potom na základe objemu tých faktúr, ktoré posielate. Pokiaľ je to do 8 faktúr mesačne, tak vám stačí free balíček. Pokiaľ potrebujete viac faktúr ako 8 mesačne, tak si akýkoľvek balíček, aj ten na 25 faktúr, keď si zakúpite, automaticky získate možnosť vystavovania neobmedzeného počtu faktúr. To znamená, že nie ste limitovaní už potom ničím a môžete plnohodnotne fakturovať fyzickým osobám faktúry. Ďalšia otázka od pani Marii. Ak mám KS a vybral som si vášho digitálneho poštára, len jednu firmu, potrebujem aj tie e-doklady? Nepotrebujete, pokiaľ budete viesť účtovníctvo klasicky ako doteraz, že vám klienti nebudú posielať nejakým spôsobom bločky digitálne, nebudete to mať archivované a vedieť im spravovať takýmto spôsobom cez web alebo cez mobilnú aplikáciu, tak v podstate stačí vám mať digitálneho poštára a KS systém už máte, takže viete fungovať aj bez e-dokladov. Ďalšia otázka od pani Bianky. Keď teraz máme dokladok, ktoré spolupracuje s MRPKS, ako postupovať? Tak ako doteraz, zrejme ako vám to bude vyhovať. Pani Oliva sa pýta, dobrý deň, aké sú možnosti spracovania, účtovania odberateľských faktúr vystavených v inom programe a dodané účtovníkovi v papierovej forme. To sme si vlastne ukázali aj v praktickej ukážke. Sú tam tie možnosti, buď si tú faktúru naskenujete stolným skenerom, prípadne si ju priamo cez mobil, či už vo webovej aplikácii, alebo priamo cez mobilnú aplikáciu odfotíte tým mobilom a vlastný systém ju vie aj takýmto spôsobom z obrázku vyťažiť a zaradiť do agendy.
Ďalšia otázka od pani Miroslavy. Ak nahrám doklady viackrát, systém ich do účtovníctva pošle doklady len jedenkrát. Ako vám aj kolegynka ukázala, systém je postavený tak, že vy si manuálne označujete, ktoré faktúry chcete dostať, alebo teda ktoré bločky chcete dostať do účtovníctva. Ako náhle je bloček v účtovníctve, momentálne môžeme si to aj ukázať. Je tu ešte dôležitý slupček číslo dokladu, respektíve faktúrky prijaté, to nemám. Ukážeme si to na bločkoch. Je tu dôležité číselko. Číslo dokladu, interné číslo. To znamená, že keď si takýto bloček zaradíme, dám si zobrať ešte exportovať, povieme, že chceme tento bloček dostať do pokladní. To znamená, že v účtovníctve pokladní pre firmu ABC si spustíme vlastne import z MRP doklady, čakajúce na export. To znamená, že sme si zafajkli tú faktúru, respektíve ten doklad, ktorý chceme dostať. Pozrieme, čo nám napísal. Ešte export, už nemáme žiadny účtovník. Tu je to interné číselko. Takže ako náhle vlastne na systém už naimportuje ten doklad, spätne na e-doklady nám pošlo vlastne interné číslo, pod ktorým ho zaevidoval v systéme účtovníctva. Pozrieme na inej pokladni, takže tu ho máme v pokladni hlavnej. Vidíme ten bloček v účtovníctve a vlastne systém nám ho zaevidoval pod týmto dokladom, pod týmto číslom a vlastne automaticky nám systém už stráži bločky. Pardon, tu sme na účtovníkovi. Stráži bločky a na základe interného čísla vám už nedovolí vlastne duplicitne nejakým spôsobom ten bloček exportovať a stráži to vlastne ako na strane e-dokladov, tak na strane účtovníctva samotného. A ďalšia otázočka od pani Janky. Dobrý deň, doteraz nám účtovníctvo spracovala firma, stále sme dostávali faktúry bločky za daný mesiac. Teraz to vieme všetko vynáhrať sama. Otáznik. Faktúry prijaté, vydané aj bločky. Ako zaúčtovať, si to viem sama. Otáznik, teda účtovníčkam odpadne práca. Ako sme mohli vidieť v praktickej ukážke, aj z ukážky vlastne zaúčtovania. Samotné doklady vám vlastne nahrávajú zákazníci, vaši klienti automaticky do systému. To znamená, že vy máte k dispozícii hneď a vlastne viete si naimportovať do účtovníctva a skontrolovať a dať zaúčtovať v podstate. Takže to je vaša práca. Ja skôr podotknem, že asi pani sa pýtala troška opačný spôsob, že účtovníctvo im robila firma a že či si ona vie. Áno, cez e-doklady vie ona pomôcť tej účtovníčke, že jej to tam nahrá, zoskenuje alebo nechá to vyťažiť na AI. A v podstate tá účtovníčka si to k sebe do účtovníctva vie potiahnuť, čiže zjednodušíte jej robotu, zrýchlite jej robotu, ale zároveň tá účtovníčka to zaúčtovať musí. Hej? Takže stále tá práca účtovníčky tam určite je. Dobre. Ďalšie otázky sú, či bude aj od pani Dáša sa pýtala, či bude v e-dokladu riešená aj banka. To sme si už povedali, že to pripravujeme. Pán Jozef sa pýta na zahraničné faktúry, to sme si takisto zodpovedali. Takisto pani Angela sa pýta, že ak faktúruje iba fyzickým osobám, aký balíček potrebuje. Naozaj podľa množstva faktúr, ktoré potrebuje. Ako náhle si kúpite už akýkoľvek platený balíček, tak máte neobmedzené množstvo tých faktúr vydaných. Pani Galína sa pýta, ja používam účtovníctvo MRP, môj klient Pohodu, nosí mi faktúry v PDF. Teraz mi ich pošle v PDF a ja si ich nahrám do e-doklady a odtiaľ si stiahnem do účtovníctva. Áno, presne tak, ako sme si ukázali, buď keď už ich máte fyzicky vy v PDF-ku, tak si ich nahráte buď priamo cez webovú aplikáciu ako účtovníčka, alebo poprosíte klienta, nech vám ich rovno posiela na jeho e-mailovú adresu, ktorú mu zriadíte pre jeho firmu, ktorú mu budete v e-dokladoch viesť
a tým pádom automaticky vám faktúry z Pohody prejdú do e-dokladov a potom následne do účtovníctva. Pán Marek sa pýta, že či existujú pre MRP e-doklady, má nejaké REST API, prostredníctvom ktorého si vie vyťažiť, respektíve prostredníctvom ktorého si vie získať nejaké údaje z konkrétnej faktúry. Áno, existuje REST rozhranie API, ktoré slúži vlastne na integráciu s účtovníctvom, takže teoreticky, pokiaľ budete mať takéto technické otázky, kľudne ma viete kontaktovať na či už hotline, alebo prípadne viete v samotnej aplikácii napísať ticket. Viem vám poskytnúť nejaké bližšie technické informácie o API dokumentáciu. Ďalšia otázka od pani Zuzany. E-doklady systém si musím ako externý účtovník zakúpiť a nastaviť si tam všetky firmy. Dobre, tomu rozumiem, to sme si už časti takisto odpovedali, že vlastne áno, zavidujete tam firmy, ktoré chcete vlastne evidovať. Prípadne vaši klienti vám si vytvoria tie firmy u seba na svoje profily a vás pozvú ako účtovníčku. Takže v podstate sú tam obojsmerné tie moduly. Takisto tam otázočka je troška rozsiahla, či klienti musia mať e-doklady systém v PC alebo na telefóne. Ja ako účtovník môžem mať to sme si v podstate už ukázali na tej reálnej ukážke, hej, tým, že sme boli aj ako účtovník, aj ako klient, takže obidvaja máte možnosť pripojiť sa do webovej aplikácie pomocou svojich prihlasovacích údajov, meno a heslo, ktoré ste si zaregistrovali, a takto budete fungovať. Ďalšia otázočka je pána Milana, či dokáže importovať splátku zo splátkového kalendára, leasing a podobne. Ja odpoviem tu, že splatkové kalendáre vlastne od 1.1.27 budú pravdepodobne, nie že pravdepodobne, ale budú zrušené, takže bude každá jedna splátka vlastne zvlášť doklad. Ďalšia otázka od pána Martina. Pri importe vzorovej faktúry od dodávateľa išlo faktúru od neplácu. Systém tejto faktúre dal automaticky typ DPH 40. Máme to meniť, e-doklady na 39 alebo až v účtovníctve. Pre tieto faktúry od neplácov sú závislé vlastne podľa nastavenia firmy. Tým, že sme tam vlastne mali nastavenia firmy zaškrtnuté, že sme pláca DPH, tak nám kvôli tomu systém ponúkol ten typ DPH 40, ale to ešte interne tiež prejdeme vlastne, ako toto zautomatizovať, plus tam robím ďalšie možnosti nastavenia, aby aj ten typ DPH vám správne to aj prednastavilo. To znamená, že podľa toho, aký vyšiel odberateľ, dodávateľ, už automaticky vám správne prednastaví aj typ DPH-čky. Takže toto tiež je riešené. Takisto ďalšia otázka od pani Ľudmily, ako sa bude riešiť prenos do ostatných pohľadávok. Tam sme si to vraveli, že tam je to riešené na základe typu úhrady, či je to všetko hotovosťou ide do pokladní, všetko ostatné ide do ostatných záväziek. Ale pohľadávky tam nie sú tým pádom. Ďalšia otázka od pána Martina. Keď bude archív dokladov po ich zaúčtovaní, teda obdobia daného šanónu, aplikácie MRP doklady, alebo je to potrebné stiahovať, archivovať interne? Doklady teda nahrané v aplikácii dokladu označené z účtovníctva, napríklad číslo, prijaté faktúry, ostatného záväzku a podobne. Tak ako sme si ukázali, v podstate tie dáta sú archivované vlastne viacvrstvovo, to znamená, že prenesie vám ich do samotnej firmy pri tom importe tých dát a takisto sú vždy dostupné vlastne počas celej doby predplatného v samotnej aplikácii MRP doklady. A takisto to vlastne platí pre všetky tie agendy, či to je faktúry alebo ostatné záväzky. Takže ďalšia otázka je od pána Martina takisto. Vie klient
chcene, nechcene zmazať už zaúčtovaný doklad, prípadne ho opraviť. Nie je tam takáto možnosť, ako náhle už je doklad zaradený v účtovníctve. Keď sa prepneme na klienta, autoservis, tak v podstate on, keď sa pozrie na faktúru, na ten bloček, ktorý už máme interné číselko, tak tu by mal nemať možnosť to upravovať, respektíve po zmazaní toho bločku mu nedovolí takú možnosť. A takisto má tu možnosť len účtovník, to znamená, že vám nedá možnosť ani v hromadných akciách zmazať a tak ďalej upravovať ten doklad, keď sme ako klient. Keď sme ako zákazník, keď sme ako účtovník, tak účtovník bez problémov má tam tú možnosť aj zmazať ten účet, bloček, faktúra a tak ďalej. Čiže je to riešené takýmito právami. Ďalšia otázka od pána Martina. Ako bude účtovník platiť nejaký balík pre svojich klientov? To sme si už tiež odpovedali v podstate. Ďalšia otázka je, že či pri vytváraní faktúry prebieha kontrola, či môj odberateľ má digitálneho poštára. Áno, to sme si takisto ukázali na reálnej ukážke. Pri výbere odberateľa vlastne beží na pozadí hneď kontrola na PayPal poštára a hľadá ho, či je vlastne zaregistrovaný. Ak áno, tak vám hneď ponúkne tú možnosť a vidíte, že vlastne vystavujete už e-faktúru. Vlastne môžeme si to ešte raz ukázať pre úplnosť. Keď nahrávame faktúru a zvolíme nejakého odberateľa, ktorý není zaregistrovaný v PayPal sieti, vidíme, že tu prebieha overovanie v PayPal. Keď je nájdený, tak vlastne automaticky vám hodí aj validáciu na PayPal sieti a zobrazí vám faktúrku, e-faktúru. Ako náhle by sme tam mali nejakú fyzickú osobu alebo neplácu alebo odberateľa, ktorý není v PayPal sieti, tak vám tu nadá, že nebol nájdený a v podstate fungujete ako klasickú faktúru bez akýchkoľvek ďalších kontrol a bez tlačítka odoslať faktúru. Čiže keď môžeme ísť na ďalšiu otázku. Znova od pána Martina, to sme si tiež ukázali, pýta sa, či faktúra je odoslaná automaticky, alebo potrebné robiť nejaké úkony. Ukázali sme si, že za začiatku tam budeme mať minimálne na potvrdenie, keď kliknete na odoslať, aby sa tá faktúra neodoslala hneď, až keď ste si teda naozaj istí, že chcete odoslať do tej PayPal sieti. Ďalšia otázka tiež od pána Martina. Ako budú vyzerať faktúry, ktoré príjmeme po 1.1.? Prijatý XML súbor dostaneme aj nejakú čitateľnú vizuálnu podobu, alebo na základe ktoré bude vidieť klient. Áno, toto je riešené vlastne už aj teraz, nielen po 1.1. Záleží vlastne od toho, kto vám vystavuje to XML-ko. Je tam tá možnosť, že v tom XML vie pridať ako prílohu aj nejaký samotný náhľad, ich vlastný interný firemný PDF dokument, ktorý bude vlastne reprezentovať tú faktúru. A v prípade, že ten odosielateľ neodošle takúto prílohu PDF-ko, náš poštár, prípadne náš systém vie zrekapitulovať vlastne obsah tej faktúry len na základe tých dát, ktoré sú v tej XML šablóne a dá ich vlastne na ľudsky čitateľnú podobu. Takže to už aj teraz funguje vlastne v poštárovi ako takom. Môžeme ísť na ďalšie otázky. Znova sa pýta pán Martin. Cenobalíčka. Tu znova otázka na cenobalíčku. To sme si takisto už odpovedali, ako fungujú balíčky. Ďalšia otázka je, že či keď má zakúpený program MRP, či potrebuje k tomu aj e-doklady. To sme si takisto povedali, pokiaľ chce dosielať e-faktúry, takže je potrebné len si zriadiť účet a nášho digitálneho poštára a napojiť si to. Takže ak vás môžem poprosiť, blíži sa nám 12. hodina a veľmi pekne ďakujem teda za účasť, aj za otázky. Ostatné otázky, ktoré sme nestihli zodpovedať, ešte je tu nejakých 45 ďalších otvorených, takže tie vám skúsime nejak spätne zodpovedať, prípadne ak budú prínosné, určite zapracujeme ich zmeny do našich programov. A týmto by som chcel ešte tak predať slovo kolegynke pani Milnerovej. Ďakujem.
Ďakujeme vám veľmi pekne za vašu pozornosť. Verím, že už teraz vidíte, že elektronická fakturácia nemusí byť strašiakom, ale naopak príležitosť baviť sa papierov a ušetriť čas a chyby. Prajem vám preto krásny zvyšok dňa a tešíme sa na spoluprácu. Dovidenia.